Dobrý deň, moje meno je Mária Slobodová a vítam vás v našej úplne novej Cupra garáži RMG Trnava. Spoločnosť funguje na trhu takmer 25 rokov a pôsobí v oblasti predaja a servisu vozidiel. A značka Cupra pribudla do nášho portfólia v roku 2018. Sme hrdí, že našich zamestnancov práca úprimne baví a sú profesionálni vo svojom odbore, o čom svedčí, že pravidelne získavajú ocenenia na domácich aj medzinárodných súťažiach. Mňa osobne si značka získala prémiovým dizajnom, špičkovými technológiami a kvalitným spracovaním. Ako Cupra Master milujem budovanie profesionálne kamarátskeho vzťahu a najmä to, že pri predajnom a popredajnom procese sa častokrát stávame viac rodinnými priateľmi a nie je to len vzťah klient a predajca. Navštívte aj vy náš showroom a v príjemnej atmosfére pri šálke kávy vám rada predvedie modelové portfólio Cupra. Ponuka vozidiel je široká a určite uspokojí očakávanie každého klienta. Pozývam vás na výlet v okolí Trnavy. Cestu si užijeme v čerstvej novinke Cupra Terramar a zažijeme prvý sneh tohto roka. Vozidlo, na ktorom ideme práve na jazdu, má výkon 265 koní. Je to 2-litrový spaľovací motor a čo sa týka brzdného systému, máme špeciálne športové brzdy 6-piestové značky Akebono. Pod volantom máme aj páčky na manuálne radenie, v prípade, ak si chceme sami podradzovať pri športovej jazde. Auto, na ktorom momentálne ideme, má vo výbave panoramatickú strechu. Veľmi dobrá funkcia, ktorú práve toto vozidlo obsahuje, je funkcia Travel Assist, čo je poloautonómna jazda či v kolóne alebo na diaľnici. Zapnete si Travel Assist a vozidlo sa samé udržiava v jazdnom pruhu a samé si detekuje vzdialenosť od vozidla idúceho pred vami. A za mňa je to najpohodlnejší asistenčný systém, ktorý Terramar má. Trnava a okolie ponúkajú skvelé možnosti na výlet. V meste sú to najmä kultúrne a sakrálne pamiatky, keď sa však autom vydáte na akúkoľvek stranu, do pár kilometrov objavíte miesto, ktoré sa oplatí navštíviť. Každý si dokáže nájsť to svoje. My sme sa dnes prešli zasneženým lesom, vydali sa na rozprávkový zámok aj na lúku pod ním, kde na nás vo včelárskej záhrade s vôňou medu dýchlo kúzlo blížiacich sa Vianoc. Veríme, že sme vás inšpirovali a vyrazíte na výlet tiež.